Hľadáte ľahko stráviteľné mäso s prirodzenou chuťou a viditeľnou štruktúrou. Paex. Varené bravčové mäso je monoproteínový produkt pripravený metodou sous vide, teda šetrným varením vo váku pri nízkej teplote. Tento spôsob prípravy pomáha zachovať šťavnatosť, prirodzenú arómu aj výživové hodnoty mäsa. Vo videu môžete vidieť samotné otvorenie balenia, jednoduché servírovanie do misky, aj konzistenciu produktu. Mäso má pevnú a rovnomernú štruktúru, ktorú možno nielen jemne roztlačiť, ale aj prirodzene rozdeliť na menšie kúsky. Práve to umožňuje lepšie ukázať kvalitu produktu a jeho reálnu podobu pri podávaní. Paex varené bravčové mäso obsahuje 93% bravčového mäsa a je vhodné pre psy aj mačky. Vďaka vysokej stráviteľnosti predstavuje praktickú voľbu pri citlivom trávení, ako alternatívu k surovej strave alebo ako doplnok k bar v jedálničku. Bez umelých farbív a konzervantov. Podávajte pri izbovej teplote alebo mierne ohriate. Po rozmrazení uchovávajte v chladničke a spotrebujte do 48 hodín. Piper's Treats – správna cesta k zdravému krmeniu.